Posledný júnový pondelok rokovali poslanci Trenčianskeho samosprávneho kraja. V úvode schválili predaj prebytočného majetku v katastrálnom území Malinová. Pozemok s príslušenstvom v správe Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Prievidzi bude predaný súkromnej firme za 64 000 eur. Za 47 600 eur kraj predá dielne odborného výcviku v správe Strednej odbornej školy v Handlovej. Dielne sa nachádzajú v areáli Bane Handlová a o ich odkúpenie prejavili záujem Hornonitrianske bane. Naopak poslanci neschválili predaj nehnuteľnosti v správe Strednej odbornej školy Stará Tura súkromnej spoločnosti. Reagovali tak na vystúpenie primátora Starej Turej, ktorý upozornil, že o objekt má už dlhodobo záujem mesto. Schválením bez výhrad prešiel záverečný účet samosprávneho kraja za rok 2012. Poslanec Ján Krátky upozornil na vysokú úverovú zaťaženosť kraja. Tá celková zadlženosť je proste na úrovni tých 52 miliónov eur, čo je dosť veľa, samozrejme, ale to je známy jav a je množstvo miest a buciek, ktoré sú na tom obdobne. Je to pod 60%, takže vlastne s tým rizikom sa išlo. Tá disciplína finančná je na kraji mimoriadna a skutočne nedochádza k meškaniu ani deň a ani centa, čo sa týka splátkových povinností voči bankám. Očakávaným a zásadným bodom programu júnového zasadnutia krajských poslancov bol návrh rozpočtu TSK na roky 2013 až 2015. Poslanci ho aj s celým radom pozmeňujúcich návrhov schválili po viac ako hodinovej diskusii. Rozpočet je koncipovaný v súlade s požiadavkami memoranda medzi vládou a Združením samosprávnych krajov SK8 o zabezpečení finančnej stability verejného sektora v roku 2013. Pôvodný návrh úradu TSK počítal s vyrovnaným rozpočtom, kde príjmy a výdavky boli spolu s rozpočtovými operáciami na úrovni 139 miliónov 506 tisíc eur. Bežné príjmy boli na úrovni 114 miliónov 200 tisíc eur, kapitálové príjmy 23 miliónov 480 tisíc eur a príjmové finančné operácie takmer 1 milión 830 tisíc eur. Bežné výdavky počítali zo 108,78 milióna eur, kapitálové výdavky plánoval úrad TSK v sume 22,58 milióna eur a výdavkové finančné operácie mali dosiahnuť 8,15 milióna eur. Poslanec Ján Krátky navrhol zníženie bežných výdavkov takmer o 2 milióny eur a kapitálových výdavkov o 4 milióny eur. Jeho kolega Jozef Trstianský upozornil na nadhodnotenie bežných príjmov v oblasti podielových daní a dane z príjmu z motorových vozidiel. Pretože si musíme uvedomiť, že pokiaľ k týmto príjmom, ktoré by sa nenaplnili, tak sme prijali aj v výdavkovej časti výdavky, bežné výdavky a kapitálové výdavky, ak by sa nenaplnili tieto príjmy. A ešte z predaja majetku, kde teda je to rekordná suma, bola navrhnutá 4 milióny 660 tisíc eur. To samosprávny kraj sumárne možno aj predal od svojho vzniku za takú sumu. Si predstavte, že vy si tu rozpočtujete, ale príjmy sa nenaplnia, ale čerpáte výdavky a čakáte, že budete mať peniaze. Ono sa ľahko môže stať, že by sa kraj dostal do určitej insolventnosti. Keby ste robili prehľad rozpočtov a potom aj tých materiálov, ktorí sme schvaľovali predtým, tú rekapituláciu, čo sa dosiahlo a finančné výsledky, tak tam to materiály sú úplne podrobne rozdetailované výdavky a úplne podrobne je ukázané, že vlastne trošku veľkorysejšie je nastavené niektoré položky v rozpočte, sú nedočerpané. Tvorili určitú akoby operatívnu finančnú rezervu pre zabezpečenie tej finančnej stability. Najviac prostriedkov kraja ide na financovanie školstva, sociálnych zariadení a prímeskej dopravy. Poslanec Trstenský navrhol znížiť bežné príjmy a výdavky o 1 milión eur a rovnako tak aj bežné a kapitálové výdavky. Poslanci ho v tomto podporili a jeho pozmeňujúci návrh schválili. Tak škrtali sa najmä na správe úradu, na 630-kách. Tie 630-ky boli od samého začiatku takým kameňom sváru medzi poslancami a úradom, keď sme ich chceli rozpoložkovať a práve tým sa rozpoložkovali, tak sa prišlo k úsporám, ale ja by som to nebral ako úspory, pretože celá tá zmena toho rozpočtu vlastne prebehla tak, že sa dali tie položky na minuloročnú úroveň a ešte sa aj od niečo navýšili. Takže nie je to o tom, že by sme škrtali v tých položkách. Jednoducho dali sme ich na základe príjmov Trenčianskeho samosprávneho kraja do takých sum, ktoré boli pred rokom, plus v každej tej sume sme ešte o niečo navýšili tie pôvodné sumy, ktoré boli minulý rok a preto veríme, že takto to môže byť reálne.
Poslanci schválili aj zmeny v rozpočte týkajúce sa oprav niektorých úsekov ciest. Prešiel tiež návrh poslanca Pavla Jurčíka znížiť rozpočtovanú položku marketing TSK. Schválený rozpočet kraja je aj po všetkých pozmeňujúcich návrhoch vyrovnaný. Pre celý Trenčiansky samosprávny kraj je dobré, že konečne má rozpočet a že vlastne vyšiel z takého všeobecného konsenzu vlastne napriek celým politickým spektrom. Drýva väčšina poslancov za zahlasovala, takže verím, že to bude pre tohto ročný aj hospodársky výsledok Trenčianskeho samosprávneho kraja prínosné. Na návrh poslanca Krátkeho poslanci osobitne odhlasovali vymedzenie rozsahu kompetencií predsedu samosprávneho kraja na schvaľovanie zmien rozpočtu. Nadštandardné kompetencie predseda stratil. V ďalšej časti rokovania regionálni poslanci schválili všeobecne záväzné nariadenie o dofinancovaní základných umeleckých škôl, jazykových škôl a školských zariadení v zriadovateľskej pôsobnosti TSK a o financovaní takýchto typov škôl v zriadovateľskej pôsobnosti štátom uznanej cirkvi alebo náboženskej spoločnosti alebo inej právnickej či fyzickej osoby za druhý štvrť rok 2013. Zaujímavá situácia nastala pri schvaľovaní VZN, ktorým sa ruší škola v prírode v Kľačne. Na jeho schválenie bola potrebná dvojtretinová väčšina poslaneckých hlasov. Pre neprítomnosť poslancov v rokovacej sále návrh VZN neprešiel. Poslanci ho schválili až na mimoriadnom rokovaní zboru, ktoré predseda zvolal ihneď po skončení riadneho rokovania. Vtedy bol už v sále potrebný počet poslancov. Škola v prírode bola totiž rozhodnutím ministerstva školstva zo siete škôl a školských zariadení vyradená k 30. júnu tohto roka. Čiže už nemohlo fungovať ako školské zariadenie, ale nemali sme ho ekonomicky a hospodársky zrušené. No tak by sa všetky veci predlžovali o 2 mesiace. Vzniklo by kopu problémov, bola by to aj čistá škoda, A ďalšie problémy. Ďalším schválením dodatkov k organizačným poriadkom 24 stredných škôl v kraji pokračuje trend znižovania počtu zamestnancov primerane k poklesu žiakov. Spolu došlo k zrušeniu 118 pracovných miest, prevažne z radov učiteľov. Len za posledné dve etapy sme vlastne spravili teraz 118 a predtým 114. Čiže to, čo bolo predtým, to bolo, hovorím, 12, 13, 18, to bolo relatívne bezvýznamné. Keď to porovnáme samozrejme s tým, že predminulý rok nám o 1650 klesol počet žiakov, v lani nám o 2162 a teraz to bude, bohužiaľ, asi tiež 2000. Regionálny parlament schválil aj VZN, v ktorom zohľadnil protest prokurátora a upravil pravidlá úhrady za poskytovanie sociálnych služieb v súlade s jeho výhradami. Poslanci schválili i 4 dodatky k organizačným poriadkom sociálnych zariadení a jeden dodatok k zriadovateľskej listine Centra sociálnych služieb Domino v Prievidzi. Zelenú dostala realizácia a spolufinancovanie 12 mikroprojektov v rámci Fondu mikroprojektov z organizačného programu cezhraničnej spolupráce Slovensko-Česko na roky 2007 až 2013. Zastupiteľstvo vzalo na vedomie vyhodnotenie zimnej údržby ciest v Trenčianskom kraji. Zimné obdobie bolo veľmi dlhé a aj náročné. Dispečerská služba začala 1. novembra 2012 a skončila 15. apríla 2013. Toto obdobie bolo veľmi silné a zložité, pretože ak za posledných 5 rokov trebárs chemického posypového materiálu potrebujeme 8,5 tisíca tony, tak dneska to bolo takmer 15 tisíc ton, čiže skoro dve zimné obdobie. Ak potrebujeme zhruba 20-22 tisíc tón inertného posypového materiálu, tak teraz to bolo viac ako 40 tisíc. Celá zimná údržba vrátane ciest prvej triedy stojí kraj bežne 3 až 3,2 milióna eur. V zimnom období 2012-2013 to bolo až 5 miliónov 19 tisíc eur. Z toho je za 1,5 milióna eur údržba ciest prvej triedy, ktoré kraj refakturuje Slovenskej správe ciest. Situáciu skomplikovalo aj množstvo výtlkov na cestách. Koncom februára ich cestári narátali viac ako 80 tisíc metrov štvorcových. Na ich opravu je potrebných zhruba 1 milión 300 tisíc eur. Zastupiteľstvo vzalo na vedomie i výročnú správu o činnosti a hospodárení správy ciest TSK za minulý rok, ako aj informatívnu správu o náhrade preukázanej straty za výkony vo verejnom záujme v prímestskej autobusovej doprave za rok 2012 zmluvným dopravcom. V tejto súvislosti poslanci schválili uznesenie o úhradu preukázanej straty v sume 222 658 eur pre SAT Prievidza a 658 986 eur pre SAT Trenčín. V závere zastupiteľstvo schválilo plán kontrolnej činnosti útvaru hlavného kontrolóra
ako aj plán zasadnutí poslaneckého zboru v druhom pol roku 2013.